Je tu ďalší diel série Turecky s Yeti, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky. 72. Onu neškač? Koľko má rokov? Jej vek je koľko? To máme genitívnu konštrukciu a ani nie genitívnu privlastňovaciu. Onu je jej a vek. Jej vek koľko? Takže koľko má rokov? Mohol byť aj koľko, je, koľko má on rokov, ale takú možnosť tu nemáme. 55 tane kuş var. 55 kusov vtákov existuje. Je tu 55 kusov, alebo to slovo kusov môžeme vynechať. Je tu 55 vtákov. Na slovičko 5 mám pripravené video, aj keď nechápem, o čo tam ide, ale číslovky počuť jasne. Ha, bestort. Evet. Onun yaşı kaç? Onun? Onun. Yaşı? Yaşı. Kač. Kač. Koľko má rokov? Jej vek koľko? 47. 47. Dvojku ješenda. Duo má 2 roky. Takže už vieme, že Duo je prezident a že má 2 roky. Duo to je tá sova, symbol tejto aplikácie. To slovo Jašinda sa bude používať pri ľubovoľnej osobe, len sa pridá koncovka. Jaš je vek. Jašinda. I môžeme brať ako privlastňovaciu koncovku jeho vek, spojovať sa hláska N a dá je lokál. Takže ako keby sme povedali, Duo je v dvoch rokoch jeho veku. Sen 54 yaşındasın. Ty máš... Takže začneme s tým ty. Ty si v angličtine. Eli je 50. Ty si 54 rokov starý. Vidíme to slovo Jašinda, čo sme mali aj pri tom Duovi, a koncovka pre osobu, druhú osobu jednotného čísla, čiže pre ty je syn, Jašinda syn. Čo som dal? Zabudol som na roky. 40'ın yarısı 20. Do 40'ki polovička je 20. Polovička 20'ki, polovička 40'ki je 20. Tu máme genitívnu konštrukciu. Kirk je 40. Genitív Kirkin a Jarisi. Altmışın yarısı 30. Podobná konštrukcia ako v minulom príklade. Altmış je 60. Altmışın je genitívna konštrukcia a privlastňovacia koncovka si. Takže polovica zo 60 je 30. 62 yaşındayım. 62 rokov mám. Pretože k tomu Jašinda sme pridali im. Končí to na samohlásku, tá spojovacia hláska je a koncovka im. Takže ja mám 62 rokov. Nesmiem zabudnúť na to slovičko roky.
Yarım litre. Polovica litra. Tu nepoužívame to jarisi, ale jarim. Jarim funguje ako prídavné meno. Takže mohli sme povedať, že polovičný liter. A to slovo sa používa iba keď máme polovicu z jednotky. Máme celý liter a polovica z neho polovičný liter, jarim litre. Muž má 70 rokov. Adam jetmiš jašinda. Tretie osobe to jašinda zostáva. Polovica zo 60 je 30. 60 je altmiš, altmišin, jarisi otus. Gentilná konštrukcia a potom 30. Sen 54 yaşındasın. Ty máš 54 rokov. To je tá veta, kde som zabudol na to slovíčko roky. Takže ty si 54 rokov starý. Jašinda a koncovka pre druhú osobu jednotného čísla, syn. A sme na konci.